My sme spolu už začali niečo pred pár mesiacmi pri našom ostatnom rozhovore. Dnes by som to takto podrobnejšie chcel rozobrať. Takže čo v najbližšom, napokon už bolo aj prvé zastupiteľstvo, takže čo ste naposledy na tom ostatnom zastupiteľstve v podstate schválili? Čo sa bude zdražovať, čo budú, kde budú vyššie poplatky? Tak máme schválené 3 všeobecné záväzné nariadenia. Prvé by som začala o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Toto všeobecné záväzné nariadenie platí od 1.1.2023, kde zahŕňa dan z pozemkov. Zvýšenie sadzieb dane z pozemkov sa vlastne navrhlo o tú valorizáciu, ktorá bola cca 14-15%. No a tiež v súlade s paragrafom 8 odstavca 2 zákona 582 z roku 2004, je to zákon o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad, kde sú v tomto paragrafe určené sadzby, dane a rozpetia. Nebudem hovoriť teraz presne tie percentá, lebo je to zložitejšie na výpočet, ale tak nejaké tie centy išli v hore, čo sa týka daní z pozemkov. Potom takisto je to aj v daní zo stavieb. Sadzby zvýšené, aké boli, a postupné zosúladenie sadzieb daní s jednotlivými tými paragrafmi, ktoré sú v zmysle príslušnej legislatívy. Dan z bytov, išla hore nejaké centy. Dan za psa sa nemenila, tam stále ostáva za psa držaného v bytových domoch. Polifunkčný objekt to 41,50 za jedného psa a v ďalšom odstavci to je 8 eur za psa držaného v rodinnom dome. Tam sa to nemenilo. Za mesiac? Či za rok? To je za rok. Aha, za rok. Za rok. Toto sa nemenilo. Potom sú vlastne dan za užívanie verejného priestranstva. Tam sa nemenili dane. Potom máme tam dan za ubytovanie. Sadzba dane euro 50 na osobu a prenocovanie, to zostávalo, to isté. Dan za predajné automaty, tie sa nemenili. To sa skôr týka teda podnikateľských subjektov. No a poplatok za komunálny odpad, ten asi najviac zaujíma ľudí. Ten sme mali minulý rok 30 eur a poslanci schválili 37 eur na osobu za rok. No a každého teda zaujíma, že čo v tom poplatku a čo to je zahrnuté. Takže náklady mesta, ktoré sú zahrnuté do miestneho poplatku za komunálny odpad, tam vlastne ide náklady mesta na zber šatstva a textílií, nebezpečný odpad, zmesový komunálny odpad, objemný odpad, drobný stavebný odpad, potom na zbernom dvore, čo mestský podnik zbiera, potom likviduje, jarné a jesenné upratovanie je v tomto zahrnuté, kuchynský odpad, no a zelený odpad, prenájom 1000-litrových kontajnerov plus smetné koše a propagácia. Toto všetko je v hodnote 332 362 eur za minulý rok a to sa vlastne premietlo do toho poplatku na osobu. Aj keď sme zvýšili o 7 eur na osobu na rok, aj takto nepokrýva tie náklady vlastne mesta, ktoré sa vynaložia na likvidáciu a zber komunálneho odpadu. Ako ja zvyknem hovoriť, že to je všetko v nás ľuďoch a čo sa týka aj separácie, tak môžem povedať, že čo sa týka potom toho zmesového komunálneho odpadu, ktorý ide na skládku, tak v roku 2020 bola miera percentuálna vyseparovania 43,65% a poplatok sme mali 18 eur za tonu. V roku 2021 sme sa zlepšili, tam sme mali tú mieru percentuálnu vyseparovania 51,03, poplatok tým pádom bol 15 eur za tonu. No ale minulý rok sme klesli na 46,31 a poplatok sa nám vlastne je 18 eur za tonu. To znamená, že jednoducho sami ľudia by mali napríklad, keď vrátim sa napríklad k papierom, plastom, to je zvlášť, za to sa neplatí. Ale jednoducho, keď separujeme a sú kartóny napríklad, tak treba tie kartóny pokrájať, hodiť do tej separačnej nádoby, pretože ak ona ostane vonka, prší dáž, už sa potom hodí do komunálneho odpadu a tým sa navyšuje ten komunálny odpad, kde potom vlastne všetci doplácame na to. To sa týka komunálneho odpadu. No a potom... Čím to je, ešte by som zostal pri tom komunálnom odpade, že polavili tí občania tento rok, teda minulý rok, že sa to zdvihlo. No, ťažko povedať, akože... Neskúmali ste to, hej? Že prečo no jednoducho, zrazu... v tom komunálnom odpade sa nachádzali aj také veci, že tá miera toho vytriedenia nebola taká, a že by sa teda zlepšilo. Mhm.
proste. A na tom ostatnom zastupiteľstve pán poslanec Kmeť tam hovoril, že jemu občania hovorili, že aj teda podnikatelia hádžu tam teda do takýchto kontajnerov, teda nie do nich. Do ich. Aj včera vysvetľovala, záleží, kde to teda je, či to teda je bežne pri bytovom dome, ale napríklad také polifunkčné objekty, ako je Dubai Trade na Dolnej ulici alebo Spoliko na sídlisku, kde je, v tej budove je, sa poskytujú aj služby, aj tam bývajú ľudia a je tam aj reštaurácia, teda pohostinstvo alebo bar, alebo čo to presne je, že oni majú jednu nádobu, do ktorej všetci spoločnú. A takže možno, ak niekto videl toho podnikateľa do tej nádoby hádzať, tak je to jedna spoločná nádoba. Je to 1100 napríklad, ktorá sa vysýpa takisto jedenkrát týždenne a poplatok išiel na 858 eur. Takže vlastne ten majiteľ toho objektu zaplatí mesto 858 eur a sú tam zahrnuté aj tieto objekty, alebo teda tie osoby, ktoré buď podnikajú alebo poskytujú nejaké služby. A niekto to aj kontroluje, mestský podnik služieb alebo tu z oddelenia nejakého, že či im to postačuje tým podnikateľom? Lebo ako podnikateľ by som si dal asi tú najmenšiu a ak budem mať viac toho, tak to dám vedľa alebo hodím to cestou do nejakého iného. Áno, kontrolujú takže tu, čo chodia aj, boli aj zamestnanci úradu, ale vlastne aj zamestnanci mestského podniku služieb. Stalo sa nám, že podnikateľ mal nádobu 110 a mal ďalších 5 vriec vedľa, tak to nahlásili a potom zamestnankyňa úradu komunikovala s dotyčným subjektom, že teda asi to nepostačuje, keď to je ešte opakované a tam sa potom dokupovala nádoba, poplatok sa zvyšoval. To, že či tam mesto v úvodovkách netratí určite na takýchto rezervy, určite sú tam rezervy a aj sme sa teda tu rozprávali, že zase bude treba ísť do ulic a odkontrolovať tieto subjekty, že ako to vlastne je. Dobre, ja som ťa prerušil, tak pokračuj teda, čo ďalej? Potom vlastne išli hore tie poplatky za komunálne, teda poplatky sadzby za kukanádoby, napríklad 110 litrová nádoba, čo stála predtým 125 eur 84 centov, tak išla na 164, 120 litrová nádoba na 182 eur, 260 litrová 365, no všetky poplatky išli hore, tak aj teda mesto pristúpilo k tomu. Nemyslím si, že sme až tak zvýšili, keď porovnáme mesta okolité, tam išli niekedy aj viac percent hore tie poplatky, napríklad z 9 na 18 eur poplatky v škôlkach, k tomu ešte sa vrátime. Takže toto by bolo vlastne všeobecné záväzné nariadenie, ktoré sa týka miestnych daní a miestneho poplatku za komunálne odpady. No ja by som ešte sa rád spýtal, lebo by ma to tak zaujímalo, že či ste to aj vyčíslili, lebo si povedala, že na tých 37 sa to zvýšilo, a že, ale ani to nepokrýva. Že či ste vypočítali, že keby to ste sa chceli dostať na nulu, že koľko by taký občan platil? Nie, 45 eur sa mi zdá, že sa hovorilo, hej, že sme to tak prepočítavali, lebo tie náklady z každý rok sú teda iné, jasne, ale tak mám také posledné informácie. Čiže tie zvyšné 8 eur dopláca vlastne mesto na každého. Ano. Tak som to pochopil. Ano. Hej, že dobre. Tak čo iné teda sa ešte zvyšovalo? Ďalšie všeobecné záväzné nariadenie je vlastne o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov škola, školsko-výchovných zariadeniach a školských jedál na zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. A aj tu po konzultáciách so školskými zariadeniami a školami sme pristúpili k zvýšeniu poplatkov. Napríklad materská škola, výška mesačného príspevku na čiastočnú úhradu výdavku za pobyt dieťaťa v materskej škole zo 16 eur na 19 eur. 3 eur sme išli hore. Keď som zisťovala v iných mestách, tak tam išli aj o 90 eur, tam išli veľmi hore tie poplatky. Takže u nás o 3 eur. Potom sú poplatky zvýšené aj v základnej umeleckej škole. Neviem, či teda všetky prečítam, že na prípravné štúdium zo 7 na 8 eur, potom je tam základné štúdium individuálne, jednoodborové za každý ďalší odbor, teda tam je z 9 na 10, tam išlo to tiež 1 eur. Zhruba o 1 eur ešte poplatky, čo sa týka základnej umeleckej školy. Potom školský klub detí, čo je pri základnej škole, z 11 eur na 13 eur za dieťa na mesiac. Centrum voľného času išlo o 1 euro, napríklad, kde boli za záujmové útvary pre deti a mládež vo veku od 5 do 15 rokov boli 3 eurá, teraz sú 4 eurá a vo veku od 16 do 19 rokov z 5 na 6 euro. Tam to išlo tiež len o 1 euro. Potom samozrejme aj v školských jedálniach vzhľadom na potraviny a na tie finančné pásma
ktoré určujú náklady na nákup potravín. Tiež sme museli pristúpiť k zvýšeniu. Napríklad, nebudem čítať všetko, ale za obed pre žiaka vo veku od 6 do 11 rokov, toto je základná škola Fraňa Krála jedáleň, z euro 21 na euro 70. Za obed pre žiaka vo veku od 11 do 15 rokov z euro 30 na euro 90. Takže tie čiastky tiež išli hore. No a potom máme školskú jedáleň v materskej škole pri na ulici Andreja Sládkoviča, čo zahrňa aj teda elokované triedy na ulici Petra Jilemnického. Tam tiež za 10. išiel poplatok hore z 0,38 eur na 0,50 eur. Za obed z 0,90 na euro 20. Za Olovrán z 0,26 na 0,40. Takže tieto poplatky tiež išli hore. Takže toto by bolo toto VZN-ko, kde vlastne bolo to hlavne z dôvodu cien rastu aj energií, rastúcej inflácie a tých legislatívnych zmien. No a tieto zmeny vlastne ovplyvňujú výšku tých prevádzkových nákladov a preto sa pristúpilo aj k tomuto zvýšeniu. To je bolo toto väzenko a potom ešte bolo jedno posledné, ktoré hovorí o určení výšky finančných prostriedkov na prevádzku a mzdy na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a dieťa školského zariadenia zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica za rok 2023. Toto sa vlastne netýka rodičov, ale čo vlastne kde mesto je zriadovateľom, tak je povinné určiť všeobecné záväzné nariadenie výšku finančných prostriedkov na prevádzku, na mzdy, na príslušný kalendárny rok. Toto všetko vlastne vychádza z toho z počtu detí, ktorý je k 15.9., to znamená, že k 15.9. minulého roku, ktorý bol počet. No a je to vlastne potom z tých podielových daní. A tam sa vlastne berie, že z toho sa vlastne tvorí aj tá výška dotácie pre to školské zariadenie alebo pre tú školu. Napríklad základná umelecká škola mala počet detí k 15.9.2022 249 detí. No a dotácia mesta, keď berieme, že je na základnú umeleckú školu, je na jedno dieťa 1002 eur, no aj 2 centy. Takže keď to prenásobíme, tak rozpočet z mesta pre základnú umeleckú školu je ročný 333 750 eur. No a potom samozrejme majú ešte vlastné príjmy, to sú tie z toho väzenka, čo som čítala predtým hovorila, kde vlastne sú poplatky rodičov, teda tých detí, to je 28 000, takže celkový rozpočet na rok 2023 je 361 750 eur. Takto vlastne financujeme Centrum voľného času, kde je rozpočet 92 760, máme tam zahrnutých 196 detí. Potom financujeme školský klub detí ako súčasť základnej školy na ulici Fraňa Krála. Tam bol počet 147 detí, tam je rozpočet 117 582 eur. Potom je materská škola, kde bolo 15.9. 162 detí a rozpočet dotácia z mesta je 630 755 a ich vlastné príjmy sú naplánované na 38 260. Takže celkovým rozpočtom hospodária 669 015. No a potom máme ešte to stravovanie školskej jedálny na ulici Fraňa Krála, kde teda počet stravníkov je 514 a rozpočet sa tiež tvorí z dotácie a z príjmov a spolu majú rozpočet 115 465 eur. Takže toto väzenko hovorí o týchto čiastkách, no a potom v jednej prílohe je presne, že koľko je na dieťa. To som spomínala, tú základnú umeleckú školu, že financujeme z podielových daní 1002 eur, dieťa v centre voľného času 298 eur 93 centov, dieťa v školskom klube detí, to je družina takzvaná 622 eur 98 centov, dieťa v materskej škole 2871,99 centov, no a ten potenciálny stravník 127,83, to sú tie školské jedálne. Uh-huh. Takže toto sú také, to som vlastne zhrnula tým, že čo vlastne dáva ešte mesto vlastne z tých dotácií a teda tých podielových daní, ktoré príde na základe tých nápočtov, ktoré sú k tomu 15.9. minulého roka. No a ako som spomínala, ten celkový rozpočet škôl a zariadených školských je zvýšený o vlastné príjmy. To sú tie poplatky, ktoré sú v súlade s tým väzenkom predošlým. Dobre,
Teraz ste teda schválili tieto VZN-ka, tieto navýšenia. Samozrejme, okrem tých, okrem toho komunálneho odpadu, o ktorom sme sa rozprávali, toto navýšenie bude stačiť mestu, aby tieto všetky organizácie a oddelenia a tak ďalej fungovali v normálnom režime, alebo sa mesto bude... Všetko bude záležať od finančnej situácie a vlastne od poplatkov závahových platieb. Zo štátu? Vlastne, čo nám prídu závahové platby podielové pre škôlky aj pre školské zariadenia, čo sa týka energii, plynu, elektriky. My možno máme výhodu, my sme už teda v minulom dobi mysleli na to, že vlastne sídlisková časť je na Štiepku. To znamená, že základná škola, základná umelecká škola je v kultúrnom dome, v tých priestoroch, to je všetko iným spôsobom vykurované. A takisto vlastne škôlka na Sládkovičovej akváte na plyn je škôlka na Jelenického. No a tie zálohové platby vieme veľmi dobre, že sú dosť vysoké. Uvidíme, aké prídu prvé vyúčtovania, či plyn, či elektrika, takže uvidíme. No, že či zostane to aspoň v takom stave ako po minulé roky, alebo neviem, sa tam prepadajú tie, neviem, teda zadlžujú. Dneska to presne neviem povedať, ale nastavili sme to momentálne, tak to uvidíme. A chystáte sa, ak to teda bude málo, ešte v podstate zmeniť to VZN-ko behom roku? Zatiaľ sme dali toto VZN-ko, neviem, uvidíme. Dobre. Ešte len platí od 1.1. je vlastne február, takže uvidíme, čo prinesie doba a hlavne tá finančná situácia, aká bude, čo sa týka energii. Dobre, všeobecne odhliadnúť od tohoto, od týchto VZN-iek a tak ďalej, keďže je taká situácia, ako je, keďže sú protesty miesta obcí a starostov, primátorov v Bratislave a podobne, lebo štát, nechcem to rozoberať, tri bodky, sú z vašej strany, alebo boli aplikované aj nejaké iné brzdy, myslím, v meste a šetriace nejaké, alebo ste dokonca niekoho prepustili a nemyslím zrovna z mestského úradu, ale aj z organizácií, ktoré vám patria. Zatiaľ sme neprepúšťali. Čo sa týka verejného osvetlenia, tiež už bolo rekonštruované na tých hlavných ťahoch Bystrická ulica a Partizánska, že teda je to lepkové osvetlenie, že už to je teda vlastnejšie. Potom napríklad na víkend odstavujeme kúrenie na temperáciu, čo sa týka tu na úrade, v kanceláriách, a teda aby sa znížila tá spotreba toho plynu. Verejné osvetlenie zatiaľ nevypíname, máme len takéto každé druhé svetlo, asi nikto všimol tuto na námestí pri parku, že to sme teda znížili. Nechcela by som úplne vypínať tie ulice už len z toho dôvodu, že predsa len tu sú firmy, kde chodia ľudia do roboty, do práce, na zmeny. A aby sa nestalo, že teda ušetríme pár euro a zrazí tu auto človeka a jednoducho to by nebolo dobré. Ale samozrejme teraz práve na zastupiteľstve ostatnom sme riešili, vysvetloval aj projektový manažer to, že vlastne hľadáme aj tie alternatívne zdroje, teda čo sa týka fotovoltaiky, že či do toho ísť projekty, prieskumy, ktoré sa robia. Takže ešte zistujeme, aké sú možnosti. Jasné. Aj viem, minulý rok od projektových, napokon to propagovali, že ste robili taký audit a chystali ste sa zateplovať od mestského úradu až po školu a tak ďalej. Takže ako to dopadlo vlastne? Ono to je tak, že vlastne skôr, keby sme išli robiť nejakú dokumentáciu na rekonštrukciu, tak by sme mali mať tie energetické audity. A robili sme na Kaštie, robili sme na základnú školu prvý stupeň a robili sme tu na mestský úrad. Potom by sa mala robiť statický posudok na týchto budovách, či by to teda, keby tá fotovoltaika bola, či by to vlastne konštrukcia zniesla, aby sa nestalo, že dáme urobiť projektovú dokumentáciu a potom príde statik a povie, že nie je to možné a budú vyhodené peniaze za projektovú dokumentáciu. Čakáme na výzvu, ak bude vlastne výzva na zateplenie prvého stupňa základnej školy. Tam ten energetický audit máme. No a pristúpili sme ešte aj tomu, že ideme robiť teraz súťaž. Sú nejaké problémy, čo sa týka s podlahou. Základnej školy prvý stupeň vydúva tam podlahu, potom opadávajú obkladačky v sociálnych zariadeniach. Takže máme urobený výkaz výmer, boli urobené nejaké sondy na podlahe. No, čiastky tým, že išli tie materiály hore, sú veľké čísla, tak zatiaľ pristúpime len k tomu kvôli bezpečnosti, že budeme teda súťažiť tie podlahy v dvoch chodbách
ktoré z hľadiska bezpečnosti detí, aby teda, keď začnú prázdniny, firma bola vysúťažená a počas uvoľnenia, počas letných prázdnin by mohla táto chodba zrekonštruovať.